Nie sú to niagárske vodopády. Kladanú jahôdku. Smrekový púčik. Čaute priatelia. Vítajte so mnou späť v prírode. Máme troška silný vietor tu na horách, ale to nevadí. Ja som tu si prišiel nazbierať, kým ešte začnú tí smrekové výhonky čerstvé. Tak predtým je tu takýto, vyzerá to jak šištička, taký púčik. A ja si nazbieram tieto púčiky a pôjdem ešte pozrieť nejaké ďalšie bylinky, čo tu nájdeme. Máme tu extrémne sucho posledné dni, no týždne, nepršalo, všetko je tu také vyschnuté. Minulý rok už boli tie výhonky krásne, teraz tu mám ešte zatiaľ len tie šištičky a troška si ich nazbieram, asi si ich dám troška do medíku, potom si pôjdem pozrieť nejaké tie horské pramene. A uvidím, no. Troška ako to tu vyzerá v tejto prírode. Ešte stihnem tie šištičky, že tie majú zase inú chuť ako tie smrekové výhonky. Tak uvidíme, no. Ja si ich idem nazbierať a pokračujeme spolu ďalej. Nielen príroda, ale aj hmyz a kliešti ožívajú, tak sa tu troška ochránim. Dlhé roky používam repelent Predator a zatiaľ som s ním maximálne spokojný. Toto máme Max Plus, takže až 50% účinných látok. No, to by malo stačiť. Pomaličky kráčam, idem ešte túto poobzerať čosi, čo tu nájdem na okolí a po prípade sa snažím troška skryť aj pred tým vetrom a uvidím, chcem ísť k takému horskému potôčiku a nabrať si tam vodičku a nejaký ten čajík. Tak uvidím, no. Keď nefúka, je fajne teplúčko, a však aj keď fúka, je príjemný ten vietor, ale na zvuk to není boh vie čo. Ale nevadí, niečo vymyslíme. Teraz, keď sú ešte mladučké tieto bukové listy, tak sú fajné, chutné, ako do šalátu. Keď sú také jemnučké ešte, že to cítite, potom už budú tvrdé a už nebudú také chutné. Teraz majú takú jemnúčku, až tak kyselkavú, príjemnú chuť.
Troška sa posilním a pokračujem. No, bežne tuto za mňou pekne tečie potôčik, ale ak som spomínal niekoľko týždňov, ani kvapka nezapršalo, čiže je tu extrémne všetko suché, však preto bolo aj vyhlásené v týchto oblastiach zákaz zakladania ohňa, lebo je to tu všetko vysnuté. Toto je prvý prameň, hovorím, tuto krásne teče ten horský potôčik a ideme ešte pozrieť jednému prameňu, že dúfajme, že aspoň tam nejaká tá vodička bude. Priatelia, našťastie tuto to vyzerá ten druhý prameň lepšie, nie je to žiadny extrém, ale už predsa aspoň niečo tečie, no. Je sucho, ale tento je taký silnejší ten horský pramienok, takže paráda, tak som rád, že sme není úplne na suchu. Ja pomaličky kráčam môjmu obľúbenému miestečku ku takej kaplnke tuto v horách a je tam aj studnička popri tomto potôčiku a chcem si, no v prvom rade sa idem napiť a potom samozrejme ten čajík si nejaký chcem spraviť a tie šištičky dať do medu a možno si to dám na taký roštek, nejako špecialitka, tak uvidíme. Drobný kvítok, šumné dzíče, lem zarmuto. No je zaujímavé, že vnútro tejto kaplnky využil aj nejaký vtáčik a urobil si tu hniezdo. Má to pekne kryté. Priatelia, pozrite sa, koľko teraz je toho pelu v tej prírode. Všetko mám od pelu. Všade, všetku techniku, všetko je to. Celý som od pelu. Troška sa napijem tej čerstvej vodičky z prameňa. Osviežujúca. Už keď začne byť tí horúčavy vonku, tak to bude dneska cez okolo 20 stupňov, takže už je teplúčko. A tá vodička, fantázia. Rozmýšľam, že idem ešte tuto pozrieť k takému vodopádu, že či troška tam tečie tá voda, alebo je to taká bieda, ale tak keď už som tu, tak si to spolu pozrieme. Ja idem pozrieť tomu vodopádu, že či to ešte je vodopád, alebo nie. Alebo keď je takéto suchšie, niekedy nevždy vie úplne pekne tiec a tak som zvedavý, no ale hovorím, máme krásne miesta, akurát dneska som videl niekde na sociálnych sieťach, že tieto boli Janošikové diery, tí zástupy ľudí, proste kilometrové rady, stovky ľudí, stovky
No hovorím si, no tak toto by nebolo pre mňa. Ja som rád. Niekedy stačí len ísť do najbližšieho lesa a zistíte, že ako je tam krásne a nepotrebujete. No, samozrejme je to tam tiež krásne, ale tam je tisícky ľudí a tu som proste sám na extrémne veľkú vzdialenosť a to je pre mňa to fascinujúce. Nie sú to niagárske vodopády, ale myslím si, že je to krásne. Samozrejme, vie to tiež o mnoho viacej. Tento vodopádík, len hovorím, je extrémne sucho, dlho nepršalo a to si pýta svoju daň a tej vodičky v tej prírode je oveľa menej. Ja som zvedavý, ako to bude tento rok s hríbami, lebo kto pozeráte, viete, že rád chodím na tie hríby, tak sa neviem dočkať na tú hríbovú sezónu, to si pozrieme v lete a najlepšie je na tú jeseň. No ja sa pomaličky pôjdem potom presunúť tej kaplnke, kde si to pôjdem niečo vychutnať, troška zrelaxovať, ale ešte si to tu troška užijem. Priatelia, ja si naložím tieto púčiky smrekové v medíku. Med je fantastický, lebo všetko, čo tam človek dá, tieto tak veľmi dobre konzervuje. Vlastne on vysaje, keby tam boli nejaké baktérie, aby sa to nemnožilo, on to vysaje tú vlhkosť vodu z toho a potom všetko pekne zakonzervuje. Možno poznáte, keď si niečo dá nejaký zápal, dáte ten med, ono to vie tak pekne vytiahnuť a je to, toto využijeme a hovorí sa, že med sa nikdy nepokazí. Takže má skvelé vlastnosti. Vidíte, mám tu ešte už aj, začínajú už aj z toho tie smrekové výhonky, ale ja som prišiel teraz skôr a mám tu ešte takéto šištičky. No. Spravíme si takúto špecialitku. Dobre. Skúsim tam teraz zaliať ten medík. Nech sa mi to dostane všade. No. A nechám to, nech to dojde až steče až dole a nechám to chvíľočku pôsobiť a ja si pôjdem pripraviť ten čajík. Samozrejme ešte podoplňam, keď to steče. A potom vám to ukážem, ako to bude vyzerať. Takáto delikatesa. Ako môžete vidieť, ono to vyzerá jak nejaké jahodky. Idem si, priatelia, nabrať troška vodičky na ten čajík. Nech ju dám povariť troška. Hovorím všade kopu peľu. No, nech sa mi to poriadne naplní. A ja si pôjdem dať variť vodičku na čajík. Nech sa mi uvarí. No a spravím si nejaký ten čajíček z toho, čo tu máme. Teraz sú plné výživných látok. Takže
Môžeme pridať ešte prvosienku, to kvietky. Nech ten čajík má grády. A už len počkám na vodičku a nechám si to potom olúhovať. Krásnučké, žlté. Oj, len mi tu nejako ten vietor fúka. A ešte som tu našiel aj smrekové výhonky. Dáme, nech je to komplet. Priatelia, vodička sa mi varí. Aus, sviňa páli. Kto by to bol povedal, no. Vypneme. A zalejem si tento čajík. Plný vitamínov a nechám si ho olúhovať. Mám tu už prichystané všelijaké dobrodky, len chcú sa tu deliť so mnou rôzne zvieratka. Pridám si do toho čajku troška tohoto medíku. Má krásnu takú žltučkú farbu. No. No. Potom si ho ochutnáme. No. A ja tu mám nejakú špecialitku. Už je to také popučené, ale čo? Tak my si to takto môžeme popučiť. Máme tu tento náš zázrak. Ochutnám. To je zaujímavá chuť. Dám si to tu na ten roštek. A prilákame všetkých mravcov. Takúto zdravú, výživnú bombu. Priatelia, ja sa do toho rýchlo pustím, lebo púšťa sa mi do toho rýchlejšie hmyz. Všetko možné mi tu potom lozí. Tak ale to je tam v prírode. Vyskúšame ten čajík. Má takú špecifickú chuť. Ťažko čomu ho prirovnať. Ja si tu dám tento hroštek. Tak dobrú chuť. Aha. Cíti to troška po ihliči. Ihličie, ale bohužiaľ kedysi, keby nebolo čo jesť, tak aj partizáni, čo pobehovali v týchto lesoch, museli, nemali takýto dobrý roštek, ale museli jesť takéto veci. A teraz je to plné vitamínov. Samozrejme, všetko s rozumom.
nič netreba preháňať, ale lebo všetko ho veľa škodí. Tak dobrú chuť. Priatelia, ja sa ešte posilním predtým, ak pôjdem. A dám si túto výživnú bombu, nakladanú jahôdku, šmekový púčik, s rozumom. Nie všetko. Troška energie. A necháme niečo aj na neskôr. Ja si pôjdem pomaličky pobaliť veci a pôjdem zase na spiatočnú cestu. Priatelia, ja som už na spiatočnej ceste a dúfam, že ste si užili so mnou takýto pekný pohodový deň v tej prírode a som si troška zrelaxoval, troška som zase pobehal, čo je tu nové, zase je tá príroda o niečo iná, všetko už sa začína úplne zelená, to je nádherné a ja teraz musím ešte vyšlapať poriadny kopec hore, ale to už vás nebudem zaťažovať môjim trápením. To si pekne vychutnám ja a my sa, priatelia, potom niekedy zase uvidíme niekde v prírode a ak sa vám videjko páčilo, tak nezabudnite dať like, komentár, kto ešte nemá odber, dajte tam odber a my sa potom vidíme zas niekedy na budúce. Čaute. Kade chodím, kade pijem, nebojím sa, že zahyniem. Kade chodím,